Takže čus ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. Po dlhej dobe obnovujem tento kanál kvôli tomu, že som nemal čas, ale teraz už ten čas je. Budeme natáčať teraz taký Minecraft Survival, kde budem hrať solo, sám. Možno niekedy natočím aj nejaké PvPčko, lebo samozrejme, keď pôjdeme do multiplayeru, nejaké tie servery tu mám, napríklad ako je Duck PvP, alebo Gamster.org, to môžem hrať aj s Alexom, alebo s inými kamošmi. A asi môžeme ísť rovno na hru, takže dám si survival, klasický hard, dám si napríklad, toto si musím pomenovať, že neviem písať, tak aby som vedel a môžeme zapnúť hru. OK, som veľmi rád, že som sa spawnol v džungli a som veľmi rád, že mám shadery, ktoré som si ani zapnúť nechcel. Akože ja s nimi budem hrať, ale keď tak mi napíšte potom, či mám brať so shaderami alebo bez, akože mne to je relatívne jedno, lebo so shaderami väčšinou vždycky hrávam, lenže ešte sa mi stiahuje GTAčko kvôli tomu, že budem natáčať roleplay na kamošovom serveri, takže ďakujem ti za to, že si ma tam pozval. A za pár dní, keď opravia nejaké chyby na tom serveri, tak budeme, počkať, musím si zmenšiť scénsku. Tak budem už natáčať na tom serveri, keď máte 5M, tak sa to bude volať asi Fortune 2.0 a ešte není nejak dokončený, lebo už ho robia znova kvôli tomu, že sa im niečo pokazilo, takže ho museli celý zničiť, ale to nevadí, lebo už bude znova. Keby som nebol taký retarderos a vedel by som hrať Minecraft a už mám 52 dreva, takže už som si mohol dávno urobiť crafting table a mohol som si craftiť nejaké sekerky, niečo. Strašne rýchlu sensku mám, takže musím si zvyknúť na to. Alebo počkať, zapojím len toto a hneď to pôjde lepšie. Tak, OK, mám to zapojené. Hneď to ide trošku pomalšie. Akože nie zase najpomalšie, ale OK, mám nejaké základné veci. A potom išiel by som hľadať najprv nejaké jedlo, lebo v džungli nájsť niečo, takže trošku by som sa posunul niekam inam, lebo akože vidím tam niečo, ale oh shit, toto čo je? Parot! Čo? Kámo, čo ti dáva, jak si osedlám, neviete? Napíšte do komentárov, jak sa to robí, lebo ja... Minecraftek zo mňa úplne nebude, no, to si priznám. Že v Minecrafte najlepší nejsom. Sorry, že niekedy budem dávať do toho slnka, ale ja keď sa tam pozriem, no tak mne to vypadluje oči a neviem, proste sa... Ej, nedý pes. Keď bol u mňa Alex, tak sme našli černého psa, tak sa smial, neviem za čo, ale to je jedno. Dobre, teraz by som si išiel naťažiť možno nejaké, no aj drevo, ale aj kamenné nástroje, kvôli tomu, že žiadne nemám. Akože toto by malo byť taký chill, lenže najviac, čo mi vadí na tomto je, počkať. Najviac, čo mi vadí je toto, lebo to zjape jak hovado. Aj tak to furt zape, čo už. Dobre, spravím si takúto čestičku dole a mohol by som si tam naťažiť nejaké drevo. Čo hovorím, aké drevo? Som úplne pre toto. Úplne mi hrabe dneska, neviem prečo. Ale to nevadí. Ináč, keby ste chceli nejaké iné hry, napríklad Fortnite hrávam dosť, tak mohol by som Fortnite natočiť, to možno ešte stihnem dneska, lebo kedysi som vydával neviem koľko dní za sebou, neviem koľko videí za sebou skôr ako dní za sebou, ale aj to. Strašne veľa videí, je to na Marek Gaming, tam mám vážne cez 100 videí. A natáčal som možno také 2 videá denne a to bol teda masaker. Každý deň toto. Každý deň 2 videá a ani som to nestihal, takže som skoro nemal nič. Mal som iba nejakých 100 odberateľov. Potom som si vytvoril ďalší, kde som už začala editovať, dobré videá natáčať a snažiť sa do toho a už som mal aj viac ako
200 odberateľov, ale musel som to vymazať, lebo boli problémy. Takže tak, no. Zatiaľ vyzerá, že všetko v pohode. Webka snad drží, ale tá by mala. Keď mi kýdne, no tak sa ani nečudujte, lebo táto webka, ktorú mám, že musím kúpiť novú, som si kúpil trošku dávnejšie. Ešte používal kurňa ja a aim. Radšej som si mal Fortnite zahrať, tam mám aim. Ježišmaria, tu vykopem celú ostatnú trávu, ale tú krávu netrafím, že? Ešte to sa čím ťaží? A to sa mi začí sekerou? Aj. Melónik, melónik, melónik. Mám rád melónik. Strašne to zjape ten Minecraft, ale že mi to na nerví, lebo nejaká sprostá hudba ma znervozňuje, takže si tam tichie. Nevážne si to na 15, lebo to je dačo odporné. Jasné. Káva, poď sem. Poď sem. Poď sem. Ja už to nejímám. Čum na to, čum. Ne, nezdraj. Asi dole. Ten sleka, op. Poď nebudu. Kokos, ty máš koľko hap. Položím si sem crafting table. Pravím si pec, to by bol dobrý nápad. A ešte nejaké lepšie veci ako drevené. Si spravím kamenný krump. Spravím si ešte... Čo by som si ešte spravil? Spravím si asi sekeru. Yes. Meč si spravím a ešte, no keď už to mám, no tak si spravím rovnú lopatku. Presne mi to vyšlo. Lopatka, meč, toto musím dať vypiecť. Tak. Všetko mám, zatiaľ si asi vyťažím tento strom. A mohol by som si potom postaviť nejaký barák. Lebo nemám barák, takže musím postaviť barák, že by. Ok, ešte si toto vykraftím a keď už som rovno tu, no tak robím si túto barák. Asi. No už asi, hej. Zničím okolo tú trávu, aby mi to tu nezavadzalo. A mohol by som ísť niekedy aj na nejaký server, že by som si zahral Skybox, že by som natočil. Keby ste chceli, to mi napíšte do komentárov. Skybox určite rád natočím. Počkaj, to je trošku vyššie, nie? Yes, takto. Dobre, spojím to. Tak ja som krivý. Dobre, ešte si vypálim toto. To zaberiem. Tak. Začnem ešte toto. Tak tú stenu spravím. By to bolo dobré. A tu by som spravil potom aj nejaké okná, nech to tu není jak prásinci zas. A zas nie nejaké obrovské, kvôli tomu, že nemám zatiaľ ani sklo. Ani posteľ nemám a už začína noc, takže mohol by som si trošku švihnúť. To spravím takto zatiaľ. Nič nestíham. A nemám dostatok ničoho, že? Nemám ani drevo už. Proste nič nemám. Ešte tu mám nejakú hlínu, ale nemám drevo. Takže ja si musím dostávať takto baráčik, no. A ešte možno stihneme s niečo naťažiť rýchlo. Aspoň nejaké drevo.
Akože môžem byť aj v noci, ale to je asi jedno už. Podľa toho, že či mi to bude nejak vadiť. Dobre, mám drevo. Spravím si aspoň dvere. Je to najhnusnejšie, ktoré sú v tejto hre. Ešte spravím rýchlo toto. Tak si mám kde niečo odložiť. A pôjdem asi von niečo loviť, lebo nemám nič na papkanie. Teda na papkanie niečo mám, hej, ale nemám napríklad uhlie, aspoň by sa hodilo. Tu mám nejakú. OK. Uhlie. Yes. Korník rozmýšľam, čo? Strom. Počkať. Pôjdem sem. Naťažím tento Prečo? Dobre, naťažím tento strom. Vykraftím drevo. Yes. Teraz toto tu zabildím. Tak. Teraz toto všetko zíde a asi v pohode vyťažím uhlie. Ty kokos. Mám aspoň 3 uhlia. Alebo jak sa tomu hovorí, už začína noc a ja noc chcem byť radšej v baráčiku, ako túto loviť niečo. Takže sa asi teraz pekne naserem kvôli nejakej sprostej vode. A musím ísť rýchlo do baráku, lebo už začína, no už začala noc. Mám tu tak to ne. Melava. Čus. Tak. Teraz si musím spraviť torsky, aby som aspoň videl tvoju mamku. Dobre, takže takto, keď si dobre pamätám a takto. Yes. Idem sa pozrieť ešte von, lebo neviem, čo tu budem robiť celú noc. Dám si melón. Idem sa pozrieť tam dozadu. Tam možno niečo bude. To pekne horí akože, ale priznám sa. Tu je portál! Tak to ne. Tak ja som jaký... Ne, Torsky, tu nestavaj. Flint Fireball. Prečo to tu horí? Nehor. Zás to. No. Tak. A ne, ešte tu. Tak. Už to nehorí. Čestku si môžem zobrať, a sa mi bude hodiť. Možno tu bude ešte nejaký. Yes, toto si zoberiem. Tieto magenty, či jak sa to volá. Ja som retard. To je celkom fajnová jaskinka, tam sa musím ísť pozrieť trošku. Yes, kámo, tak ja keby som sem nešiel, tak ja nemám irony. Skôr iron. Ale to je jedno. Niečo, hej, tu je voda. Kámo, tak to si za mňa robíš iba srandu, že? Úplne. Tak ja si mám pozrieť sem na druhú stranu a keď aj tu bude voda, tak Jožko Svetý si za mňa robí predala, mám nervy. Dobre, takže tu mám uhlie na torsky. OK. Sa hodiť určite bude. Tak, počkaj, teraz tu len nájsť nejaké iron, dobre. Chcem iron, hej. Hodneme sa tak, že ja budem poslúchať a dostanem od Minecraftu iron. Ja už som mal v gaťach kamáš, že tam je creeper.
Aha, tak ja som celú dobu mohol pristať auto. To není iron. To není nič. To som išiel zbytočne. Počkaj, ešte tu hore vlastne. Creeper! Tak ty si iný retard, kámo, tak... Tak ten čo robil? To je zase voda, že? A ne, tu nič nie je. To čo bolo? To je trošku viac hlboké. A tu je zase voda. Tu nič nie je proste. Som čakal, že tu bude niečo viac ako iba kameň, creeper, voda, hej. Mohol som aspoň nájsť nejaké irony, keď som našiel tu jeden. Au, fuj, to čo je? Zombák, nie. Nie, zombák, skeleton, skeleton. Rýchlo. Tam ich bolo koľko. OK, tak toto bolo fajnové. Tu, mám ending! Efficiency 3. Efficiency 3. Ja tu mám ending. Kámo, tak to nič. Že mi tu stojí pred dverami. Mŕtko. No dobre, takže ľudia, dúfam, že sa vám toto prvé videjko páčilo. Postavil som si tu zatiaľ taký baračík, bol som niečo naťažiť, našiel som nejaké irony, našiel som portál, ktorý mám hneď dosť. Ktorý mám hneď hentam. Možno na budúce s tou lavou môžem spraviť s vodou nejaký ten obsidian, nájsť diamanty, urobiť si diamondový pickaxe, vyťažiť to a môžeme ísť do netheru. Uvidíme, mám tu flinty, potom mám tu aj všetko, aby som si reálne spravil flint and steel, lebo flint and steel sa robí iba z ironu a iron jeden mám tuto a ten asi použijem na štít pri najhoršom. Dobre, dúfam, že sa vám toto video páčilo a čau!